Dámy a páni, vítajte vo svete etikety. Je to možno až prízemne jednoduché a pritom si tým môžeme úplne pokaziť dojmu partnera. Podanie ruky. To z vás si denne aspoň raz s niekým nepodá ruku. Mnohí dokonca viackrát. Pozdrav podaním ruky je jedným z najrozšírenejších na svete a nezaobíde sa bez neho a zdá žiadne zoznámenie či predstavenie. Partnerovi ním prejavujeme svoju úctu, rešpekt a samozrejme i svoju úroveň. Priateľské potrasenie pravicou predchádza takmer každému osobnému či obchodnému stretnutiu. Alebo naopak, uzatvárame ním dohody, vítame sa či lúčime. A keďže dotyk rúk je už aj intimnou záležitosťou, veľa napovie o vašej osobnosti, o vašom charaktere. Mnohí by povedali, že čo je na tom, podáš ruku a ideš ďalej. No ak to pokazíte, nikam ďalej sa nejde. Prvý dojem totiž nemá druhý pokus. Ako si teda správne podať ruku? Denisa a Michal, ukážte nám to. Skúsme sa pozrieť, kde urobil Michal chybu. Chýbal očný kontakt, Michal sa na Denisu nepozrel. Partnerke podával ruku ako prvý muž a navyše to urobil obojručne, takzvané na sendvič, čo nie je správne. A nakoniec Michal stisol Denisinu ruku príliš silno, čo bolo vidieť na jej znechutenej reakcii. Dokonalé podanie ruky by malo pozostávať z týchto štyroch krokov. Prvý krok. Partnerovi sa postavíme čelom, no príliš sa netlačíme, aby sme svojím telom neprekročili jeho intímnu zónu, čiže vzdialenosť menej ako 45 cm. Do nej vnikneme len rukou, ktorú podávame. Telom zostávame v osobnej zóne ideálne 3 čtvrte metra od partnera. Táto vzdialenosť sa rovná približne vzdialenosti medzi vaším a partnerovým lakťom. Druhý krok. Partnerovi sa pozeráme do očí a natiahneme svoju dlaň smerom k jeho dlani. Ruku pri podávaní držíme zvislo, teda kolmo k zemi. Nepodávame ju z vrchu, čo znamená nadradenosť, ani dlaňou nahor, čím sa prejavujú slabšie osobnosti. Správny stisk ruky je pevný, istý, ale kultivovaný. Nedrvíme ruku partnerovi ako Rambo a ani nepodávame tú ľahkú mľandravú ručku ako mŕtva ryba. Tretí krok. Keď je naša dlaň zasunutá v partnerovej ruke po jeho palec, rukou 1 až 2 krát potrasieme. Nie zbytočne viac, pretože tým môžeme partnera zneistiť. Takéto predĺžené trasenie rukou aj niekoľko sekúnd, sprevádzané napríklad hladkaním partnerovho chrbta či lakťa, si môžeme ponechať na inú príležitosť, napríklad pri gratulácii svojej tete. Štvrtý krok. Pridáme úsmev, ten nesmie chýbať. A ak je podanie ruky súčasťou predstavenia a zoznámenia s inou osobou, nezabudneme pri potrasení rukou povedať svoje meno a priezvisko, prípadne aj funkciu či názov firmy. Sú situácie, pri ktorých sa podaniu rúk vyhýbame, napríklad v sede. Výnimku majú iba starší a ženy, ktoré môžu pri podaní rúk zostať sedieť. Ruky si nepodávame do kríža a samozrejme ani cez stôl či iné prekážky, ako napríklad cez rad sedadiel v kine. Ruku nepodávame ani v rukavici. Tu však ženy majú opäť výnimku a rukavičku si môžu ponechať, či v divadle na plese, alebo v mrazivých zimných dňoch. Prvá podáva ruku spoločensky významnejšia osoba. Starší mladšiemu, žena mužovi, nadriadený podriadenému. Ako správne podávať ruku? Partnerovi pozerajte do očí a pridajte úsmev. Netlačte sa príliš blízko. Dodržiavajte odstup ideálne 3 čtvrte metra. Ruku držte zvislo k zemi a stisnite celou dlaňou, nielen prstami. 1 až 2 krát potraste, nie viackrát. Nedrvte ruku partnerovi ako Rambo a nebuďte ani mŕtva ryba. Ruku nepodávame do kríža, cez stôl ani v rukavici. Ruku podáva prvá spoločensky významnejšia osoba. Pravidlo starší, žena a nadriadený. Podanie rúk o vás veľa napovie. Drvičí kosti pôsobia ako vidiecky burani alebo rambovia. Naopak slabé, mľandravé vloženie dlane do ruky partnera nepôsobí príliš presvedčivo, ale skôr ako mŕtva ryba. A naznačujete, že ste nevýraznou osobnosťou so slabým sebavedomím. Ak sa chcete vyhnúť trápnym chvíľam, správne podanie rúk si radšej natrénujte. Je totiž množstvo ľudí, ktorí napriek jednoduchosti tohto aktu podanie ruky dokážu pokaziť. A potom je už neskoro.